ešte luxus. Podrž tú plechovku. Tam mám ešte pivo, ty koko. Tak počkaj. Nepočkám. Ty ma točíš? Veď za to. Tak budeme ako William Tell. Daj si to na hlavu. Mám tam ešte pivo, kalani do piče. Iba hore. Jak mi jebneš do palca, tak vás zabije. Počkaj, však mu nerozbí. A teraz sa napí. Tak mám piči hlboko teraz chlapci. Aspoň si to natočil, Dinky? Ale nenatočil tú plechovku. Daj ešte striedne. Daj ešte raz. Vy ste kokoti si mi rozjebali pivo, už mám ani nechutí. Bebečko je pivo, kokoti. Ja fakt, vidíš. Daj si ďalšie. Daj si ďalšie. Ešte ich máš dosť. Ešte je tam jedno mesto. Radosť, chlapci. Vyhonil som sa. Vyhonili ste sa dobre.